to je fanúšik Aila Ignácia, tak bohužiaľ je mŕtva. Tieto informácie, čo teraz budem hovoriť, som si zobrala z Google. Takže neviem, či to je realita alebo fake. Takže ona zomrela kvôli tomu, lebo jeden chlap ju narazil s autom. Lebo ona išla akože po chodníku a on ju narazil. On si kúpil Lambo a neprežila to, lebo išiel takou rýchlosťou, ktorá sa nedá prežiť. 200, 300 išiel. A ona neprežila, jej rodina nebola moc nadšená kvôli tomu a ten chlap doteraz sa nenašiel. Takže asi tak. Ale je to hrozné, že bola v nemocnici. Je to hrozné až tak, že ona prišla do nemocnice, mala na hlave veci, nejaké na krku, neviem ešte kde. Ona bola celá zaviazaná. Ale doteraz sa nevie meno toho chlapa, čo narazil. No je si tak. Ale najhoršie bolo, keď ona zomrela, bola hoďku asi v nemocnici, tú hodinu sa nepreberala. Taký na tú druhú hodinu sa prebudila. Potom 3 hodiny ostala naživo a zomrela. Extrém.